tu domácej pružiny, takže detičky, poďte tu na pódium, pripravíme všetko, čo potrebujete, čiže zo pár mikrofónikov, kým deti prídu. Vážení priatelia, učíme sa, je to druhý ročník, teda učíme sa naozaj pódium, už sme vedeli, že treba pripraviť pódium, aby bol lepšie ako minulý rok, čo je, myslím, že na výbornú. Verím, že aj na budúce tie stoly nebudú tak skákať a lavičky budú rovnejšie, ale tak berte to naozaj tak, že učíme sa na všetkom, každá chybička, aj dotaz nás robia lepšími, takže ak by niečo vadilo, verím, že aj ten zvuk bude čoraz. A ráno, že to bude najlepšie, áno, keď budeme odchádzať, tak ten zvuk bude úplne výborný. Takže teraz v tejto chvíli základná škola tu v Pružine a deťurence vyspovedáme, koho? To je jediný chlap, toho necháme, niektoré tuto slečny. Dievčatá, do ktorej triedy chodíte väčšina z vás? My chodíme do 4. triedy. Štvrtáčky, ja som myslel, že tak piatačky, šiestačky, štvrtáčky. Je toto nejaký váš krúžok tam na základnej škole, alebo iba tak po povediach sa stretávate? Ako je to s vami? Alebo na hudobnej spievate s pani učiteľkou? No my na hudobnej tak ako cvičíme a spievame. Výborne. A cvičí alebo učí vás pani učiteľka, ktorá na hudobnú? Učiteľka Janíková. Janíková, takže veľká také zadozučenie bude patriť práve pani učiteľke Janíkovej, ktorá taktiež udržiava tradície. A tuto náš junák, do ktorej triedy chodíš? Do 2. A. Do 2. A. Voláš sa ako? Rudolf Suchor. A Rudko, výborne. Budeš spievať alebo? Básničku. Básničku, dobre. Vy už viete, čo kto, ktorý ide prvý však, takže odovzdávam mikrofóny. Tuto je jeden, nech sa páči, kto začína? Kto? Takže výborne. Deti zo základnej školy Pružina, odovzdávam vám slovo. Môj rodný kraj je obec Pružina na strednom považí. Obklopujú ju utešené hory, z ktorých sa ozýva tylkot vtáčikov a zurkot potoka. V ňom sa vlnky len tak pohrávajú. Volá sa Pružinka a vlieva sa do váhu. V jeho hlbočinách žije veľa rýb, lebo je to chránená krajina oblázov vzácnymi rastlinami a prírodnými krásami. Na potulkách lesnými chodničkami pozorujeme čaro prírody, ktoré nás môže vystrašiť množstvo lesnej zvere. Zatvárame oči a cítime sa ako v koncertnej sieni vtačieho zboru. A keď zídeme dolu z kopca, vidíme veľa domov, ktoré sú rozosiaté ako kvety po lúkach. Okolí školy sa rozprestierajú zelené lúky a pasienky. Nedaleko na vyvýšenom mieste majestátne stojí kostol, v ktorom sa ľudia stretávajú a slávia bohoslúžby. V ňom zvolí sa deň čo deň rozozvučia lahodným tónom, ktorý sa stráca v hlbokých horách, ďaleko za horizontom. Keď sa rúža rozvíjala, mamka dceru zapletala. Neplačte, mamička tuho, nebudem ja vaša dlho. Neplačte, mamička tuho, nebudem ja vaša dlho. Čiaže budeš moja dcera, Janíčková, mladá žena. A jakože ho budeš volať ty, duša moja, poplakla ty. Akože ho budeš volať ty, duša moja, poplakla ty. Ty nie, pretože ty Počkej.
Čerešničky, čerešničky, čerešne, všetky sa mi rozsypali po ceste. Kto vás nájde, ten vás pozbiera, ja som mala včera večer frajera. Kto vás nájde, ten vás pozbiera, ja som mala včera večer frajera. Bol to šuhaj maľovaný jak rúža, ja som si vyvolila za muža. Ani robiť nedala, len by ho pre krásu doma chovala. Ani robiť nedala, len by ho pre krásu doma chovala. Mária Ďuričková, ovečka, ovečka, trojaký úžitok. Ovečka bricula, tá predobudila, ale už nebude, nôžku si zlomila. Ovce moje ovce, máte zlaté zvonce, chodíte cengajúce, popod tie javorce. Idú ovce, idú, popod surovinu, otuj bača kotov, variť baraninu. Ostria na ovca, nechod do Miškovca, Miškovci ťa znajú, vyšívať ťa dajú. Takže to bolo vystúpenie detí zo základnej školy Pružina. Ďakujeme, detičky, veľmi pekne. Potles patrí vám tento, pretože si naozaj prekonali aj tu ten strach, aj všetko. No, ak už teda